Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu a v dnešnom videu to bude ask. OK, poďme na video. Dneska nemáme za sebou, aby som sa nenudila, vedite. Takže ako sa mám sa vynikajúco, obľúbené jedlo, brinzové halušky. Dobre, takže od Prebadyho máme otázku, aká bola karanténa. Ja mám stále karanténu. Aký máš antivír? Antivírus, ja neviem, počkaj, napíšeme sem vírus. Mám toto. Toto je môj antivírus. Zabezpečenie Windows. To je presne on. Venty sa ma pýta otázku, máš mi rada ľudia, mám rada všetkých, to znamená, že áno, aj teba. Mám všetkých rada. Ty, čo ma podporujete, natočíš niekde Half-Life 2. Half-Life 2 som kedysi hrala, no hrala, pozerala, opravím sa, pozerala, ale možno by som, niekedy by som to zahrala. Bude niekdy sérii hrej s fanoušky na Discordu? To by bolo by dobre, takže to si píšem. Takže, aké apky máš v mobile? Takže ľudia, nové video bude, čo sa nachádza v mojom telefóne, pretože tu mám toľko apiek, že to nechcem. To ne, to radšej na video, to bude pekné videjko, no. Kdy bude stream nebo video z MC? No inak z Max, to je dobrá otázka, to by už mohlo byť na to, že môj kanál je hlavne o Minecrafte, alebo teda bol, tak určite bude zasa. Pes alebo mačka? Pes. Pre mňa je najobľúbenejší youtuber, alebo teda medzi najobľúbenejšími. Ľudia, ja nemám, že prvé, druhé, tretie miesto, ja mám iba prvé miesto a do ňoho patrí Selassie, Twiler, Mako, Getrix a Telko. Nebudem robiť rozbroje, mám rada všetkých, s ktorými sa bavím. Aj napriek tomu, že proste človek, ktorého nebudem menovať, tu radšej bude hrať hry miesto toho, aby išiel s nami von, tak ako... A to isté robím aj ja, takže nebudem ho odsudzovať. GTA Online alebo RPčko? Roleplay, kamo, RPčko určite. GTA Online je v pohode. Ale oveľa radšej RP. Pre tento ask má presne 19 minút. Chápete to? Ask, ktorý má 19 minút. Čo to je? A ja to musím zostrihať a za 2 hodiny vydať.